Čaute ľudia, vítam vás z nového videa. Dneska si za OK All Stars. A dneska si zahráme jednu túto moju, snad môj klub, a potom si chcel ísť zahrať jedné z iné hry proti Dánsku. Takže tak ideme na to, alebo viete čo, tak mením plán, zahráme si tieto dva zápasy. Dobre? Ideme na to. Mám hrať. A tak ideme už na to. Tak sa nám to načítava. No tak a ideme hrať. Dávam play a ideme. Teraz tu budem iba nahrávať. Seka nejak. No tak sa mi to nepodarilo. Prepačte, som musel si vybaviť jednu vec. Ale tu mimo ihrisko. Hádžem. Tak ideme dopredu, ideme. Dal som to. Stále dal to. Tak si to ukážeme. Šiel som dopredu. Toto mi to nepozobral. Či ja som to zobral a toto zvolil. Pána techniky. Napíšte to do komentárov. Čo sa vám to páčilo, alebo či áno, alebo nie. Uvidíme. Každopádne byli zabocení 3 hviezdy večer. Nahráme tomu. A dal som offside, nevadí. Pokračujeme ďalej. Bam. Je puk. Idem dopredu, strieľaj. Písnem mu to. Strieľaj. Nevadí. Čo to zoberu? To som dať gól. Nevadí, my si to zoberieme. Ja vám nedovolím dať jeden gól. Dobre, tak nehrajú. Je fast. Je to pekné. Teraz. Kokos. Nada. Koniec, takže ide sa neznadzí. Bam! Boost! A pekný gól by to mohol byť. A takto z takej zbialky som dostal aj 20 bodov. Máme gól! A to hrám iba cez jednu tretinu. Dám ďalší gól. A gól nie za sebou. Dobre. Je? To je čudné. Budeme späť, teda odvolám brankára vždycky.
schovaný. No taký čudný gól, že? Jak dostałem czas. Tak potem odpuści. Ja mam bitku z nejakým, ale teraz už neodvolám, Branka da sa ten ísť gól. Ako sa zastali. Bol moc vystrčený, ale to vyšiel dobre. A to sme sa začali, čo ja som nevedel, keď sme začali. Čo ne, potom to asi dá rozhodca s Šimom neskôr. Mám 2. Vyhral som 5-1 nad Belfastom. Si hviezdy Favre, ten to dal prvý. Viete čo? Tak toto video teda ukončíme.